Myslím si, že je dobrou správou pre všetkých našich obyvateľov, že tu za mnou v najbližších mesiacoch vyrastie cyklotrasa, ktorá spojí Šalu a Diakovce. Je to mimoriadne kritický úsek cesty. Vieme o tom, pretože boli tu aj smrteľné nehody v minulosti. A bolo treba prispieť k tomu, aby nielen cyklisti, ale aj pešia doprava, aby to bola bezpečnejšia. Bude obojsmernou cyklotrasou a bude aj chodníkom a bude spájať železničné priecestie v Šali a čerpacú stanicu v Diakovciach. Je to spoločná cestička pre cyklistov a chodcov. Elektroinštalácia, tu bude odvodnenie dažďovej vody. Táto spoločná cestička bude mať šírku 2,5 metra, dĺžku 1565 metrov. Medzi hlavnou cestou a medzi týmto chodníkom bude zelený pás z bezpečnostného hľadiska. Železničné priecestie v budúcnosti, keď sa bude rekonštruovať, vyrieši aj pokračovanie cyklotrasy tak, aby sa najmä Diakovčania, ktorí prichádzajú za dopravou do Šale na železničnú stanicu, aby sa bezpečne na bicykli dostali až pred budovu železničnej stanice, kde máme nový prestaničný priestor. Majetkovo sme to začali riešiť pred 6 rokmi, nakoľko tu bolo 165 vlastníkov a keďže zasahujeme pár centimetrov do vlastníckych pomerov, museli sme to vysporiadať. Hlavným poslaním tejto bezpečnej cyklotrasy je doprava do zamestnania, doprava do školy, doprava do krúžkov pre všetkých tých, ktorí z Diakoviec využívajú služby v meste Šala. Ale aj doprava za ďalšou dopravou, to znamená príchod na železničnú stanicu, kde je autobusová stanica, jednoducho pre všetkých tých, ktorí potrebujú z Diakoviec sa dopraviť do Šale, alebo naopak, navštevujú svoju rodinu v Diakovciach. Je to spoločná radosť pre všetkých Šalanov aj Diakovčanov. Držme si palce, verím, že v najbližších mesiacoch toto dielo zvládneme, ako sme zvládli už mnoho diel aj v minulosti. Pani starostka, veľmi sa teším. Ďakujem pekne a ja sa teším.